Ja ale uvedomuješ si, kde sme teraz a teraz, ne? Že sme v cudzej dedine. Čakáme na cudziu piču? Na cudzej hasični. Že? Ja nechcem ísť ani do toho Kazachstanu. Ne, a to musím zmeniť tú nohu, lebo ja sa bojím na ľavú. Ne, ja sa to bojím robiť. Kámo, ja sa bojím letieť na jednu nohu. A do opačnej strany. Je tam odraz, ale slabý. Skús tú nohu spustiť nižšie, keď ideš. Lebo ty sa odrazuješ, vieš, kde? Tu. Preto sa aj bojím. Tú špičku? Áno, a mne to Jaro učil, že nechce odražať na špičku. Moc som do nej najebal. Ešte nižšie. To je tak vysoké, kámo. Ja tam dám tú lávačku vyjebanú proste. Na ľavú a spusti tú odrazovú dole. No Vysoko. vidíš. A už sa len predkloní. A ono ťa to vytáhne. To dobre vyzeralo. Co sa stalo? No môžeme. To je tak vysoké. A v tme mi je to jedno. Asi je tak. Ale nemôžem robiť tú otočku. Skorej sa pustí. Rozbombiť. Prečo si to valili? Prečo nie? Ja že budeš normálne. Tak som ťa hypoval. Tak poviem z krčku. Normálne čo skákal, dávno skákal. Čo bola nejaká ruská skrčka si čo? Rozumiem. Jaký mám ísť spôsobom teda? Ty sa mi hlava. Jak mám ísť? Do boku či skrčku? Ja neviem, teraz ideš hore. Kámo, spadnúť na kolena na tartán fakt bolí. Si slabý, nič nevieš, musíš nič. Ideš do niečo jesť ešte. Ale vyhakoval som ťa trošku. Ne. Poď, poď. Poď. No tak, kámo, a bež. Ja to mám hadice. Feeling chceš počuť? Chcem počuť, no. Feelingy sú také, že... Jebeme na to. Tak zajtra nič. No jak ako... Nakladenie... Majú tu príliš vysokú bariéru na nás. Vyjebaní Japonci, čo to behali na 3-metrovej. Kladinu dáme, si myslím, obaja. Rozdík tiež, len bariéru nie, takže jebeme na to, lebo sa pod tie ďalšie dve nedostaneme. Ale akože... Ale už si možno vieš nastaviť bloky. No, neviem. Tak dobre. Máme ich tam zabudnúť. Hej, a máme ich dať niekam dovnútra. Každopádne taká zaujímavá vec, že už máme koniec tréningu. Motá sa tu hadica a sa tu spustili... A lakli sme sa Postrkovače sa tu pustili. Ty, jak si povedal, že máte tu ladničko, ja že kámo, to je demet. Pošuť. Sú rovnako asi. Pozri druhú stranu, či není? Dobre, tak tuto. Spravím čiaru, počkaj. Fixku nájdem. No ale...
Pozriem, ktorá je na vrchu? No. Piči. Tak budem ťahať iba jednu však. Červená je táto. Na vrchu. Dobre. Počkaj, potáhni. Černá je vnútorná? Toto je černá. Jaj, dobre, tak počkaj. Tak máš ich hore nohami. Máme tu strakle so zmotaním hadic. Zajtra to opravíš. To bude dobré. No však ale... Tak túto správa aspoň čáru. Po celém. Neboj za toho, no má hrubú čiaru tam správa. Však je? Poďme si zapáliť. OK. A mal by byť dobre. Aké červená vrchná, nespravil si to na striedačku. Dobrá je. Dobrá. A je na vrchu napísané R? Není. Je naopak. Ale vyšlo to. Ale je naopak. Ale vyšlo to. Ale je naopak. Ale vyšlo to. Jaj? Tak čo teraz? Premotať Aha, naopak. to je prúdnica. No. To nevadí, no? Prúdnica. Asi hej. Však, lebo tam sedia Ale tie tak zuby. počkaj, tak na ruby to musíme dať, ne? No, prevrátiť ju. Jano makaj! Nespomaluj! Drž si tempo. Dobrá je. Po? Yeah. Na lístko si musím dať menej. A strašne citlivé sú tie tlačítka. Že ty to chvíľku, sekundu podržíš a už to bude. Hej, kamo, dáš to niekam, ne? A niekto ti napíše, že pekná piču masíruje. Že on nevie, aký idú svaly. Čo tu? To bolo. Že som to cvakol. Prečo nastupuješ do toho auta? Dobrý čas. To je kokot. Vývenku by sa lepšie spalo. Tu je v strede tak, pozri, tu je v strede taký oný kokot. Vidíš? Tu by sa dobre spalo. Pozri sa hore, lebo to máš v strede väčší, stredovú sedávku máš väčší. O kúsek. Dobrú. Dobrú. Jano, pozdrav. Meškáme. Pohoda, na nástup meškáme. Tak z nástupu sme mali asi že 30 sekúnd a zase ideme posledný. Dole. Jano, pocity, dojmy. Presne mi sa na piču.